toho dôvodu sme sa tu dnes aj stretli, aby sme predstavili, čo Bratislavu v lete čaká. Ak dovolíte, aby som veľmi rada privítala medzi nami nielen teda organizátorov, ale samozrejme aj partnerov projektu. A začnem možno na našej strane, čo zároveň teda predstavím aj účastníkov tlačovej konferencie. Vítam medzi nami aj zástupcu Bratislavského samosprávneho kraja, pána Petra Hudku. A taktiež mi dovolte predstaviť všetkých partnerov projektu, ktorí sa podieľajú na kultúrnom lete a hradných slávnostiach Bratislava 2016. Je nás veľmi veľa, ale aj vás veľmi veľa. Spomeniem teda najmä tých, ktorí prišli. Pán Peter Varga, vedúci oddelenia kultúry v mestskej časti Dúbravka. Ďalej je tu pani Broňa Tarnovci z festivalu Nebolo tam bolo. Pán Pavol Kolárik, Medzinárodný festival detských folklórnych súborov. Pán Milan Kolena, Bratislavský zborový festival a Medzinárodný mládežnícky hudobný festival. Ďalej vítam medzi nami aj pani Máriu Rehákovú, lebo moda do mesta nepochybne patrí. A Janka Zedníkovičová, letné šekspírovské slávnosti. Pani Tomoe Komatsu, kultúrny ataše veľvyslanectva Japonska, ktorá predstaví tak ten japonský letný festival. Ďalej Matej Drlička, klasický, viva muzika. Taktiež pani Eva Rostinková, cestovateľské kino, Monika Komorová, International Gypsy Fest. Súčasťou kultúrneho leta a hradných slávností Bratislava 2016 je aj Gypsy Fest, ktorý patrí medzi 4 najväčšie romské festivály na svete. Svetový romský festival sa bude konať vlastne od 21. do 23. Festival odštartuje prezentačným eventom Romovia, ako ju nepoznáte. Cieľom tohto eventu je vlastne ukázať širokej verejnosti a taktiež zástupcov médií Romov, o ktorých sa vlastne takto vôbec nehovorí. Sú to romskí vojaci, policajti, hasiči, lekárske sestry, právnici, maliari či sochári. Navštevníci sa môžu tešiť na zaujímavé ukážky svojich práce. Romský festival Gypsy Fest už 9. rok je známy tým, že na našom festivalu vystupujú umelci z rôznych krajín sveta. Tak to bude aj tento rok. Vystúpia známi romskí umelci z krajín ako je napríklad Argentina, Arménsko, Bulharsko, Poľsko, Česko, Slovensko a Maďarsko. Gala večer sa uskutoční o 20. hodine, ale cez deň môžeme, bratislavčania sa môžu taktiež tešiť aj na pestrofarebný sprievod romských umelcov. Takže to všetkých pozývam. Ďakujem. Bratislava pripravuje už 41. ročník kultúrneho leta. Ja som veľmi rád, že v jeho rámci budeme vedieť predstaviť aj to najlepšie, čo predstavuje rómska kultúra, rómska komunita, a preto ma teší, že jeho súčasťou bude Gypsy Fest. Považujem pre spoločnosť za nesmierne dôležité, aby sa ukazovali aj pozitívne príklady. To znamená, že rómska komunita má takisto elity, takisto ako každý iný, a je veľmi dôležité, aby všetci o nich vedeli a aby tieto pozitívne príklady sa verejnosti ukazovali. Cesta porozumenia medzi ľuďmi vedie naozaj cez umenie a kultúru, a nie je to žiadna fráza. Na tomto akékoľvek stretnutie je vždy silné a vždy zrozumiteľné, na rozdiel od bežného života, ktorý prináša možno o mnoho viacej veci, ktoré ľudí vzdialujú. Kultúra, umenie a aj tento festival, verím, že je ďalším bodom, kde si ľudia porozumejú.